Posloucháte podcast Minimalistka, který připravuje redakce časopisu Archizoom. Zveme hosty, se kterými hledáme odpovědi na to, jak s minimem vizuálních prostředků dosáhnout maxima. Pojďte s námi do světa architektury, interiérů a nejen tam. Od mikrofonu vás zdraví Kateřina Tobišková. Dnes v podcastu uslyšíte Andreje Olaha a Mateje Kůradu z Grau Architects, mladého, ale úspěšného bratislavského ateliéru. Ten stojí například za oceněným řetězcem restaurací Soho či optikou Zita. Probrali jsme, co znamená jejich prohlášení, že pracují v kontextu a s kontextem, jak přistupují k výběru materiálů a barev pro své realizace, jakou roli pro ně hraje umělé světlo a mnoho dalšího. Tak pojďme na to. Děkuji moc krát, že jste přijeli. Vítám vás teda u pokračování podcastu Minimalistka. V druhé sérii se zabýváme víc než tiny housey minimalismem v architektuře, v designu, zároveň i udržitelností a různými souvisejícími koncepty. Ale přece jenom na začátek se Andrej zeptám, jestli máte nějakou zkušenost v Grau s tiny housey nebo s nějakými malými domečky, jestli je tam něco, co se takhle dá propojit. Takže ďakujeme za pozvanie a rovno začnem tou odpoveďou na tú otázku. V podstate priamo tiny house sme ešte nerobili, jeden sme kreslili, ale nezrealizoval sa nakoniec, takže nemáme úplne priamo skúsenosť s off-gridovými riešeniami domčekov, ale tým, že naša tvorba je veľmi taká akoby široká a venujeme sa práve aj tým malým zadaniam, tak mali sme možnosť robiť taký malý rodinný dom, taký akoby veľmi low cost, veľmi eko. A takisto vlastne jednu takú útulňu zase v horách, ktorá bola úplne taká akoby minimálna z hľadiska nejakých technológií, že je to ozaj len taká schránka na prežitie, na bývanie. Čiže asi takýmto spôsobom sme sa trošku dotkli tej tematiky. Já rovnou navážu asi k té nejnovější realizaci, což je Tea House v Českém Těšíně. On teda vzniknul, jestli jsem to správně pochopila, v rámci festivalu nebo akce Mood for Wood, ale poprosím vás oba, jestli k tomu můžete něco říct, jaký je zatím ten koncept a nějaká idea. No bol to náš v podstate druhý projekt, ktorý sme robili v spolupráci s Mood for Wood. Pozvali nás prvýkrát pred 2 rokmi. Tam sme boli v podstate obidvaja aj s Maťom tento rok, vlastne respektíve minulý rok som bol sám s kolegyňami z ateliéru. A to je vlastne, to zadanie je také, že vlastne vždy je to asi nejakých 5-6 ateliérov, ktorí v podstate vedú ten workshop, majú vždy nejakých účastníkov. A aj ten samotný návrh v podstate prebieha tak, že vlastne v spolupráci s tými študentmi vlastne kreujeme ten výsledný dizajn, čiže nie je to iba náš návrh, je to vlastne taká spolupráca, zároveň pre nich to je zaujímavé, aby sa vlastne naučili jednak si tie veci akby vymysleť, potom nakresliť technicky a zároveň postaviť. Čiže super je to, že vlastne je to ozaj hands-on, že vlastne my sme boli pri tom vlastne do toho konca, je to veľmi intenzívne, je to asi 10-dňový workshop a vlastne počas toho sa to musí celé udiať, v podstate včetne nákupu akoby dreva, reziva, takže je to veľmi náročné, ale ako je to veľmi podľa mňa zaujímavé a prospešné pre tých študentov, ale aj pre nás v podstate. A tento rok vlastne sme dostali zadanie, čo bol ten čajový domček, je to na brehu takej vodnej nádrže, ktorá je v podstate v Tešíne, v Českom Tešíne. A ozaj nás to, musím povedať, veľmi, veľmi bavilo, že vlastne sme vedeli vytvoriť takú jednoduchú, takú efemérnu architektúru. Je to viac taký akoby pavilón alebo taká umelecká inštalácia. Nie je to možno úplne akoby funkčná vec, hej, ale je to taký výhliadkový bod v podstate na rieku a vlastne všetky tie zadania sa tento rok hýbali okolo tej rieky. To znamená, že vlastne záujem bolo vytvoriť vlastne takú sériu tých inštalácií, v podstate takú akoby cestu, ktorou viem prejsť okolo, takú zážitkovú vlastne trásu pri tej priehrade. Ja by som dodal k tomu celému, že presne sú také tie malé projekty, ktoré nás bavia, lebo tam sa ide od toho návrhu vlastne, od tej idei až po tú realizáciu v krátkom čase. Takže je to trošku iné, ako máme v praxi reálne, že tie projekty niekedy trvajú akože viac jednoznačne. A toto je také, akože tá mierka je super v tom, že naozaj, že v tých pár dňoch sa to proste navrhne aj zrealizuje. Takže tá radosť je tam obrovitánska. Je taký oddych od tej reality proste, že si sa zdvihneme od počítaču a zrazu proste režeme, šroubujeme, vrtame do noci a to, čo si vymyslíme, si musíme aj zlíznuť vo finále, čo sa nám občas vypomstí, ale máme také skúsenosti.
A to, že je ten pavilon vlastně téměř celý ze dřeva, je nějaké váš nápad, vaše vložení do toho, nebo to zase vymysleli studenti? Jak tohle funguje? No ono celý ten workshop je v podstate postavený na tom, že tie konštrukcie sú vždy z dreva. Volá sa to Wood for Wood, čiže je to ozaj akoby na tom postavené. Nie je zakázané samozrejme používať nejaké iné materiály, je to v podstate na nás, ale tá základná konštrukcia mala byť z dreva, takže to ozaj vychádza z toho. A vy máte ke dřevu ale celkově docela dobrý vztah. Jsem se tak dívala, že ho používáte hlavně v interiérech, jsem ho docela viděla, i v nějaké neúplně zabarvené variantě. My radi asi používame materiály, máme radi práve materiály, že práve drevo. Radi s tým robíme, lebo je to zase nejaká farba, je to štruktúra, je to mäkkosť, je to prírodný materiál. A už od parket až po skrine máme ho naozaj že radi. Takže je to, myslím si, že jeden z materiálov, ktorý sa opakuje všade, ktorý naozaj že používame. Je to možno aj tá vizuálna stránka toho dreva, ale aj tá technická, že tá konštrukčná, že veľakrát však máme v podstate postavené ako keby, dve drevostavy momentálne, plus teda samozrejme tieto akoby nejaké pavilóny, inštalácie, lebo pracujeme aj pre hudobné festivaly, v podstate kde takisto robíme takúto dočasnú festivalovú architektúru, ktorá veľakrát je z dreva. Čiže baví nás práve tá konštrukcia, ale veľakrát tú konštrukciu priznávame, že vlastne nie je zabalená, ale zámerne je vlastne akoby ponechaná, otvorená, priznaná. Takže. A to drevo je samozrejme materiál, ktorý je veľmi ľahko opracovateľný, takže akože tá manipulácia s ním a tá tvorba s ním je jednoduchšia ako teraz, akože robiť niečo z kovu a podobne a z týchto ťažkých materiálov a vedieť to rezať a zvárať a neviem čo, že to drevo je také akože prístupné pre ľudí, ktorí napríklad aj na tých workshopoch s tým nikdy nerobili. Takže to je akože ľahšie tá práca s tým drevom určitě. Já se ještě odpíchnu od toho, že jsme teďka nějakým způsobem zmínili barevnost a strukturu dřeva. Mně totiž přijde, že barevnost a struktura a ještě světlo je taková jako typická u těch vašich projektů, která se, aspoň pro mě, jako pro diváka zvenčí, v tom linii jako taková ta pomyslná červená nit. A teď si schválně s váma chci ověřit, jestli jsem to vypozorovala správně, že když jsou to interiéry spíš bytové, různé ty apartmány, tak mi přijde, že jsou tam jednak ty tóny toho přírodního světlého dřeva, zároveň je tam pořád ta stopa té bílé a do toho je tam taková jakoby výrazná lokální barevnost modrá, červená, občas žlutá, ale u těch komerčních prostor, ať už jsou to restaurace nebo obchod a podobně, tak tam je to spíš taková jako monochromatičnost, ale je tam výrazný světlo, světelných zdrojů je tam za mě jako fakt velké množství a často jsou tam i neony. A teď bych potřeba vědět, jestli jsem to pochopila správně a vypozorovala jsem to správně tady ty dva přístupy a jestli mi to nějak rozvedete, tady to jako přemýšlení, a nebo jestli jsem to pochopila úplně špatně a naopak mi to všechno popřete. Začnem, tak tam je veľa vecí, čo by sa tak tomu dalo povedať, samozrejme. Asi tie materiály a tá farebnosť, je to pre nás vždy všeobecné pri všetkých tých projektoch, je to nejaká kompozícia. Že nás baví to, že tá farba, my tú farbu berieme ako objekt, akože stále tá vec akože v tej farbe je objekt a je to štruktúra a to vyskladanie vlastne toho celého je vždy nejaká tá kompozícia pri každom jednom projekte. Že dívame sa na to vždy akoby zvonka, aby to bol taký ten naozaj ucelený, pekný, kompozične funkčný, samozrejme priestor. A áno, máme to tak rozdelené, že vlastne ten kvázi akoby verejný interiér, napríklad tých obchodov a podobne, je vždy taký neutrálnejší. Hlavne kvôli tomu, že tam je ten produkt. A ten produkt dosť často býva, že farebný, vizuálne zaujímavý a podobne. Takže ten interiér je vždy tak ladený, aby akože ten produkt vynikol a vždy pracujeme s tým, že čo je ten produkt a snažíme sa ho tam akože čo najviac akoby dostať do popredia. Že to je asi taký ten... No, že tam presne, že vlastne, že jak Máte povedal, že veľakrát vytvárame takéto pozadie, že nechceme tou architektúrou prebiť v podstate ten ako keby... V tom verejnom interiéri, hej, ten produkt a ten vlastne... akoby to, o čom to celé je. Čiže keď robíme očnú optiku, tak ozaj musia vyskočiť tie rámy v podstate. Samozrejme, že ten celý dizajn
nejakým spôsobom dôležitý a vlastne tiež spolupôsobí vlastne s tým produktom, ale schválne ideme trošku do úzadia s tým, že nejdeme tam akoby tak veľmi vizuálne. Napríklad pri kaviarni, ale podobne, tam je to možno trošku iné, že tam v podstate nemáme ten produkt je káva, ale tá je akoby pominuteľná, že tamto je skoro tej atmosfére v podstate a že vytvorí takú tú akože nejakým spôsobom také domácke prostredie trošku. A pri tých bytových interiéroch tam možno je to áno, že pracujeme veľa s tou farbou, ale není pre nás tá farba možno to úplne akoby najzásadnejšie, že musíme ju nevyhnutne použiť. Že je to úplne taká nejaká prírodzená vec, že tak ako pri tých verejných priestoroch sa snažíme vlastne, aby každý ten jeden interiér bol nejakým spôsobom zapamätateľný, že je vlastne úplne iný a napríklad keď robíme robíme pre jednu sieť reštaurácií, ale vlastne tam sa tiež zámerne snažíme, aby každá jedna vlastne prevádzka bola nejakým spôsobom iná. Že vlastne nie je to sieť a proste vojdem a vlastne vždy je to rovnaké, aj keď to je úplne iný priestor, ale vždy reagujeme na to, že kde sme, či sme v meste, alebo v nákupnom centre, alebo ja neviem, sme na ulici, na námestí, ale zároveň reagujeme na ten ako keby samotný charakter toho priestoru, či má vysoké stropy, veľké okná, alebo naopak je tmavý a vlastne vždy nejak na to reagujeme. A pri tých bytoch je to opäť o tom, že sa snažíme vždy vlastne vytvoriť nejakým spôsobom unikátny priestor, v podstate nejaký zážitok akoby aj tomu klientovi v podstate, ale samozrejme vždy to musí byť funkčná vec, takže... A to svetlo podľa mňa je taký ten ďalší element tej celkovej kompozície, že nedívame sa na to, akože je to doplnok, že to tam proste dáme, ale je to akože komplexné v tom návrhu, že od začiatku akože plánujeme aj to, že ako to svetlo tam bude vyzerať a ako to bude nasvietené a čo tam bude. Áno, tie neóny použijeme radi, lebo sú dosť také signifikantné a máme radi práve fúkané neóny, farebné, priznané a tie dotvárajú ešte tú ďalšiu atmosféru, že my máme radi, aj keď ten priestor akoby žije tými atmosférami od rána do večera, že máme radi s tým, akože fungujeme s tým svetlom, že cez ten deň je to svietenie iné, zase ten večer je to iné, keď je tam produkt, tak svietime iba ten produkt a nejak v pozadí máme možno, že ten neón, ktorý tam vytvára tú atmosféru, takže je to taký ten ešte taká tá ďobka na vrchu tej celej atmosféry, alebo neviem, ako to povedať. Nás vždy láka napríklad aj, že treba večer, keď tá prevádzka je už zavretá, tak sa snažíme tým majiteľom vysvetliť, že nechajte niečo svietiť vnútri. Že malinké svetielko, hej, že proste, aby tých ľudí to lákalo, že idem večer a zrazu ma to nápadne sa zastaviť a nazriem sa donútra v podstate a kúknem sa cez ten výklad donútra, lebo však bolo také obdobie, že ľudia si zalepovali výklady a boli veľkoplošné reklamy na výkladoch, čo vlastne nevidel dovnútra. Že my sa snažíme takú tú renesanciu tých výkladov, aby ten výklad bol ozaj na to, na čo bol v podstate. Že vlastne vidím cez neho dnu, alebo nejakým spôsobom prezentujem ten produkt samotný. A aj čo sme robili v Bratislave, taký obchod Slávica, to je akýby obchod s takým lokálnym československým dizajnom. Tak v podstate takisto zámerne svietime malinké svetielka vnútri vlastne v hĺbke, aby ten človek sa vlastne došiel k tomu výkladu a pozrel donútra v podstate a videl vlastne ten produkt. Na mě z toho, co jste řekli, to působí tak, že takovým tím zastřešujícím pojmem, který je typický pro vaše realizace, je nějaká atmosféra, je to tak? Nebo máte nějaký takový styčný bod, kterým se dá zastřešit veškerá vaše tvorba? Je to určite o tej atmosfére, ale opäť tá atmosféra nie je samoučelná. Že napríklad pri tých treba bytových interiéroch, že tam sa skôr snažíme o taký ten jak to nazvať, taký ten pocit domova alebo takúto akože užívateľskú prívetivosť tých priestorov, že je tam atmosféra, ale je taká podprahová, nie je násilná v podstate, že my si uvedomujeme, že vlastne tvoríme to pre klienta, že nie je to... Je to individuálne, vlastne ten interiér je pre danú osobu. A ten verejný interiér je všeobecne akože pre všetkých. Takže že tam má byť tá atmosféra, ktorá akože tých ľudí tak vždy priláka tam prísť. A v tom byte je to vlastne iba tá atmosféra, tá coziness, akože, že tá útulnosť byť doma. Ale opäť, že pri tých bytových interiéroch sa snažíme o to, aby tie priestory boli také, že zvládnu aj zanosenie. Proste, že sú ľudia, ktorí majú málo vecí a proste všetko majú radi poschovávané a úplne dokonale čisté. A naopak sú ľudia, ktorí proste majú rozložené veci, kopec rozsypaných hračiek, keď majú malé deti a podobne.
a že snažíme sa o to, aby tie naše interiéry fungovali aj v jednom, aj v druhom móde vlastne. Že napríklad pri fotení samozrejme tie priestory trošku vyčistíme, lebo chceme, aby vynikla tá architektúra, ale že máme, lebo veľa tých našich klientov sú naši kamaráti, že chodíme k nim aj opätovne potom domov a proste vidíme, jak tie byty oni používajú. A je super vlastne vidieť to, že to vôbec nevadí, keď tam majú tie veci porozkladané, porozsypávané, v podstate, že to vôbec nekazí ten interiér, naopak ho to doplní a vlastne, že tým ľuďom sa tam dobre vlastne býva, dobre žije. Teďka jsme se dostali k té hrozně důležité věci asi pro všechny architekty a tou je to, že každá ta zakázka má nějakého zadavatele, který o ní má nějaké představy, nějaké zadání, přichází s nějakou třeba představou. Jací jsou zadavatelé, se kterými se setkáváte vy v Grau? Dávají vám jako velkou volnost, nebo spíš mají už konkrétní představu? Jak hodně s nimi pracujete? Myslím si, že chodia akože tí klienti nás oslovujú vďaka našej práci, že ho vidia, takže akože idú už za tým, že vlastne toto je niečo, čo sa nám páči a že chceme od vás akoby ten dom alebo interiér alebo niečo. S tým je asi spojené to, že keď si nás niekto vyslovene vyberie, že si pozrie proste našu prácu, ktorú už niekedy videl, že sa mu akoby páči a má nás napozeraných tak oveľa ľahšie sa nám s takým človekom pracuje, pretože už vie, čo môže očakávať a samozrejme aj nám dá trochu väčšiu dôveru, v podstate dá nám akoby voľnejšie ruky. A samozrejme to je o tom, že niekto má úplne akoby jednoduché zadanie, že povie nám iba nejakú úplne základnú predstavu o tom priestore, niekto ide viac do detailov a riešime s ním úplne akoby používanie vecí a podobne, ale že snažíme sa aj si trochu vybrať tých klientov, samozrejme takých, ktorí nám dajú tú dôveru a dajú nám tie voľné ruky trošku. Hej. Nehovorím, že to je úplne to podstatné, že ja zase musím povedať za mňa, že mám veľmi rád aj limity, že keď nám niekto nastaví nejaké obmedzenia, hej, a vlastne veľakrát z toho vypadne možno lepšia vec, ako keby sme mali úplne voľné ruky. Takže asi tak. Ale to často ten prístup je taký, že my máme radi, keď sa kamarátime s tými ľuďmi, lebo ten vzťah je potom taký úprimnejší pri tej tvorbe a lepšie sa pracuje, je to také milšie prostredie, ale my sme sa tak akože bavili, že vlastne neexistuje vlastne zadanie bez limitov, že vždy niečo nájde, že keď aj klient, ktorý povie, že niečo chcem, tak vždy tam je niečo, že má to byť nejaký akože objem niečoho a musí to definovať, že je to také akože... No to Máťo možno dobre povedal, že tým, že vlastne veľakrát tým ľuďom lezeme doslova do kúpeľne, do záchodu a bavíme sa o tom, či používajú bidetovú spršku a podobne, tak vlastne ako keby ten vzťah musí byť dôverný a musí byť nejakým spôsobom intimný, čiže preto vlastne snažíme sa s nimi spriateliť a bavíme sa o tých veciach úplne otvorene, lebo to je veľmi dôležité v podstate, aby sme toho klienta spoznali a proste fakt za tú dobu, čo robíme, to máme overené, že každý človek je úplne iný a rieši úplne iné veci. Akoby nedá sa vždy myslieť na všetko, preto sa snažíme čo najviac s ním vlastne baviť, aby sme vlastne načítali ho, že čo konkrétne potrebuje. A ja by som povedal, že nemyslím si, že pri tej našej práci, pri tom návrhu máme nejaké ego architektonické alebo niečo podobné. Áno, máme veci, ktoré sú zažité, ktoré vieme robiť, že takto to fungujú a s tým ľuďom to potom akože podať, že vlastne že není to také, že by sme my nejak smerodajne nastojčili na nejakých veciach, že vždy je to proces akože medzi nami a tým klientom, že vždy sa o tom rozprávame a snažíme sa nájsť ten konsenzus toho, že vlastne, že takto je to najlepšie a takto si myslíme, že ono to bude fungovať, alebo vieme, že tak funguje a oni povedia, že OK, že dobre, že tak poďme takto a bude to OK. V tomto vám veríme, takže niečo som dobre povedal, že sa to niekde nezavotal. Výborné. Když vás oslovují klienti, přichází s tím, že už vás mají v nějaké škatulce? Já vím, že u designérů se občas stává, že mi říkají, že třeba už jsou ve škatulce, já jsem ta, co dělá barevnou keramiku. Říkají vám nějakou tu škatulku, do které si vás dali? Nebo shodují se v tomhle? Ja si myslím, že priamo nám to nehovoria, ale áno, trochu to tam asi je. To je možno práve aj cez tú farbu, čo sme sa vlastne rozprávali, že cez to si nás možno tak zapamätali a onálepkovali. A teraz zámerne možno sa snažíme, že nájsť aj taký ten akoby presah, že tak, jak si spomínala, že vlastne tie verejné interiéry sú viac o nejakých materiáloch, štruktúrach a podobne, tak snažíme sa teraz toto trochu dostať do tých ako keby privátnych, do tých súkromných interiérov, že pracovať sa, ako keby hrať sa s omietkami, ja neviem, s podlahami a podobne.
a trošku možno zámerne tú farbu jemne utlačiť do úzadia, vlastne vyskúšať si je taký priestor, lebo opäť pri tom bytovom interiéri je to vlastne, že tá farba sa tam prirodzene dostane tým životom tých ľudí, proste tými farebnými vecami, či už oblečením, alebo presne farebnou keramikou a podobne. Takže... No. Dneska sme sa o tom bavili vlastne ráno, že je to fajn, že sa nejaké také nálepkovanie udeje, lebo v tej chvíli akože človek začne premýšľať nad svojou prácu a začína akože uvažovať nad tým, že poďme akože ďalej, že poďme ďalej vymýšľať a poďme ďalej akože pracovať s tým, čo už vieme a čo máme a že posunúť to ďalej, že aby to nálepkovanie nás trošku akože aj posunie ďalej, si myslím. Že... No, baví nás hľadať v podstate stále nejaké nové riešenia, že neuspokojíme sa s tým, že by sme dokola robili to isté, ale vlastne, že vždy sa snažíme tu každý jeden, že komplikujeme si sami sebe život, samozrejme, ale vlastne to je to, čo nás baví, čiže vlastne stále sa posúvať niekam ďalej, lebo si myslíme, že to je dôležité, že vlastne ten experiment je tam vlastne veľmi fajn, lebo každý ten jeden priestor je de facto experiment, alebo je to prototyp v podstate, že vždy sa to navrhuje. Stále developovať. Áno, a vlastne nechce sa nám robiť to isté dokola, len to prispôsobiť tomu priestoru, ale že vždy si nájdeme nejakú novú myšlienku a veľakrát to je samozrejme nejakom sfunkčnení tých priestorov, že nie je to len o tom, čo vidíme zvonku, že či to je modré, zelené, drevené alebo aké, ale že tá dôležitá vec je tá samotná dispozícia treba z toho bytu, že veľakrát prídeme do nefunkčných bytov, ktoré sfunkčujeme, že veľa búrame, veľa murujeme, upravujeme, posúvame. A je nám v podstate trochu jedno, akej to je farby nakoniec, alebo materiálu, ale že dôležité je to, že tým ľuďom upracujeme tú dispozíciu. Samozrejme robíme aj byty, ktoré sú akoby s minimálnymi úpravami, že vlastne prídeme, že tá dispozícia funguje na to, čo vy chcete, je v poriadku, takže poďme to iba akože upraviť, aby ste s tým boli spokojní konec koncov. Takže... Áno, že tiež, že nebúrame na silu, že proste len aby sme urobili nejakú zmenu, že je to presne o tom, že len keď vidíme, že je niečo nefunkčné alebo proste potrebujeme nevyhnutne niečo upraviť, tak vtedy do toho ideme. Že rozmýšľame nad tým vždy aj samozrejme ekonomicky alebo ekologicky proste, že aby sme nerobili niečo zbytočne. Já jsem se dívala k vám na web, abych právě zjistila, jestli si dáváte vy sami nějakou nálepku, nebo se tomu naopak vyhýbáte. A přišlo mi, že jediné takové hodně jako signifikantní, k čemu se tam jako přiznáváte, tak by se dalo říct, že je to, že pracujete v kontextu a s kontextem. To mě tam zaujalo a říkala jsem si, jestli je to spíš taková slovní hříčka, nebo se zatím skrývá něco jako mnohem hlubšího, což jsem třeba nedokázala rozklíčovat. Takže jasne. Jestli k tomuhle můžem něco. Povie autor. Autor myšlienky. Je to samozrejme trošku slovná hračka, že ten popis o nás mal byť taký trochu zábavný, ale je to aj pravda zároveň, že to v kontexte s kontextom znamená, že radi tvoríme do nejakého kontextu, to znamená, že napríklad, keď nás niekto osloví na prieluku medzi dvomi domami, tak vlastne vstupujeme do nejakej štruktúry, ktorá už má zadefinované nejaké limity a vlastne máme radi tie limity, aj keď sú veľakrát komplikované z hľadiska presvetlenia, nejakej povolenej výšky stavebnej alebo minimálnej možnej zastávanej plochy napríklad. To sú vlastne všetko limity, ktoré vyplývajú vlastne z nejakým spôsobom z toho kontextu a zároveň sa snažíme navrhovať aj kontextuálne. To znamená, že tú vec, ktorú tam navrhujeme, proste snažíme sa, aby nejakým spôsobom zapadla do toho prostredia proste, hej, aby to nebolo, že tam pristála vesmírna loď teraz uprostred pola, ale čiže toto je vlastne taká tá jedna vec a s tým kontextom to je opäť vlastne o tom, že radi pracujeme treba aj so, ja neviem, pri interiéroch je to vlastne vždy práca s kontextom, lebo vlastne vždy máme daný nejaký stavebný obal, do ktorého sa vlastne musíme zmestiť a musíme tam vlastne dostať to, čo potrebujeme. Ale takisto radi pracujeme treba so starými domami. Teraz vlastne robíme aktuálne taký projekt takých vidieckých domov, čo sú dva domy vedľa seba. Nazvali, že sú to platonické domy, lebo vlastne sú veľmi blízko pri sebe, ale vlastne nikdy sa nedotknú. Takže majú takú platonickú lásku medzi sebou. A to je práve o tom, že pracujeme s nejakou pôvodnou substanciou a vlastne dostávame k tomu nejakú novú časť a vlastne hráme sa s tým, že akým spôsobom vlastne sa tie domy spoja a doplnia a dopovedajú v podstate a takisto ako to funguje aj v exteriéri, ale v interiéri v podstate, že čo to robí. Takže je za tým aj takáto hlbšia myšlienka. Co
Co se týče těch kontextů, těch vlastně externích, když do nějakého prostředí umístujete něco nového, tak to může být jako hodně zrádné, aby se nenarušilo to prostředí, ale spíš se doplnilo, aby ta nová intervence ho nějakým způsobem podpořila. Máte nějakou realizaci, kde tohle bylo náročnější než jinde? Že jste si řekli, že tady to umístění do toho kontextu je jako opravdu výzva? On to může být jako v podstatě i interiér nějakého provozu, který nějak komunikuje s tím zevnějškem. Nemusí to být vyloženě jako... No, pre mňa napríklad, teraz ma napadlo, že veľká výzva bolo umiestniť reštauráciu do nákupného centra, lebo to je vlastne taká sieť reštaurácií Soho, na ktorých vlastne pracujeme a ono to vlastne vzniklo tak, že nás oslovili ešte spolu s druhým ateliérom Good Good. Je to vlastne taká spolupráca. Nás oslovili vlastne investori na takú malinkú prevádzku v rámci mesta a tá im veľmi dobre začala fungovať, v podstate začali trošku rásť a vlastne nám sa vždy zdalo, že je dobré, aby tá reštaurácia bola v meste, proste v nejakej normálnej urbánnej štruktúre, v parterii, proste kde komunikuje s ulicou a podobne a zrazu prišli s tým, že oslovili do nákupného centra na tú veľkú prevádzku a to bolo pre nás také, že fúha, že tá výzva bola, že akým spôsobom vlastne že či vôbec, najprv sme do toho odhovárali, že aby tam akože nešli, ale boli o tom nejak presvedčení a vlastne tam bolo veľmi ťažké, ako vymysleť ten interiér, respektíve celkovo, akým spôsobom sa trochu odstrihnúť do toho nákupného centra a vytvoriť taký akože svet v svete. Našťastie tá reštaurácia mala terasu veľkú, čiže vlastne trochu toho exteriéru alebo toho kontaktu s tou ulicou tam máme. A vlastne na treťom podlaží. A mali sme šťastie, že našťastie to bolo také práve podlaže, kde tie shopfronty neboli tak striktne zadefinované. Takže vlastne sme tam vytvorili hru takých vlastne plných prázdnych ploch, takže nejakým spôsobom sa trošku zavreli od toho nákupného centra, ale zároveň komunikujeme vlastne s ním a vlastne ten samotný shopfront vytvára vlastne takú tú akoby reklamu toho celého. Takže toto bola asi taká pre mňa najväčšia výzva zatiaľ, čo sme riešili. A potom to bývajú podľa mňa súťaže. Áno, to je Parková napríklad, to bolo také akože nesociálne, to bolo bývanie pre seniorov a bol tam taký dosť zaujímavý kontext, to je taký, že starý neobarokový kaštiel, myslím, s nejakou akože takou štvorcovou veľkou záhradou a tam boli také pôvodné skleníky pre ten kaštiel a mesto vlastne, Bratislava ako mesto sa rozhodlo tam vyvysať súťaž, tak to bol tiež také, že vlastne tam sa vchádzalo dovnútra toho pozemku, lebo to celé ohradené akoby zástavbou rodinných domov, takže to je vlastne že kaštiel, ktorý je má hradby vlastne z rodinných domov, ktoré tam prišli akože v 60., 70., 80. rokoch a do toho vlastne bolo potrebné tam dať vlastne ten domov dôchodcov, takže to tiež bolo také akože zadanie, že bolo aj rozporuplné vlastne pri výsledku, všeobecne. Bola to relatívne veľká hmota, ktorá vlastne tam trochu konkurovala v podstate aj tomu kaštielu a vlastne aj z tej malej mierke tých rodinných domov. A tá výzva bola vlastne, že vymysleť to tak, aby tá veľká hmota nepôsobila možno tak úplne masívne a zároveň tým, že to vlastne bola de facto odstrihnutá časť toho pôvodného vlastne historického parku, tak v tomto bolo také jemne kontroverzné, že už to bol akoby iný pozemok momentálne, ale že opäť sme sa snažili tie domy zasadiť do takého akoby parkového prostredia, aby aj keď tam síce máme možno nejaký plot pomyselný, ale vlastne prepojiť to spolu v podstate, že aby to stále pôsobilo, že to je vlastne park s nejakými stavbami v rámci toho celku. Ještě se zeptám, všimla jsem si, že děláte velkou škálu jako různých projektů, ať jsou to veřejné budovy, bytový domy, kanceláře, interiéry, festivaly, veřejné prostory, výstavy. Je toho jako fakt extrémní množství, což mi přijde super. Je něco v nějakým tady tom směru, co byste si hrozně jako chtěli vyzkoušet? Jakože čekáte, jestli tohle zadání přijde někde v hloubi duše, to tam je, že tohle by bylo super si vyzkoušet? Mrakodrap. Ale nie. Vôbec. Ja si myslím, že neviem, či máme nejaké vysnívané zadanie, alebo čo by sme si chceli vyskúšať, lebo naozaj sme toho robili hodne, akože veľa rôznych zadaní a všetky boli v niečom zaujímavé, všetky boli pekné. Ja si myslím, že tam je dôležité pri nás, že kedy si my si povieme, že toto je ten projekt, ktorý väčšinou, že už je a že chceli sme ho robiť, lebo je zaujímavý, tak to sú také tie od srdiečka projekty, ktoré sa nás týkajú osobne, alebo sú s nami nejak spojené, ako je tá Útulňa alebo Bouda, čo sme robili pre turistickú vo Volovských vrchoch na Slovensku.
že to bolo zase pre mňa osobný projekt, ktorý som si aj viedol a tým, že vlastne som z hôr a veľa času som tam strávil, tak je to také, že viem, čo to má byť, ako to tam má fungovať a to sú také tie srdiečkové projekty vlastne. No, čiže veľakrát to je aj o tom klientovi samotnom, že s čím príde, že nemáme úplne vysnívaný projekt, že toto by sme strašne chceli robiť. Skôr to je to, že možno sa prirodzene snažíme trochu vyhýbať takej tej veľkej developerskej architektúre, lebo tam to je viac o tabulkách a prepočtoch ako o nejakej architektúre. Ale nebránime sa samozrejme práve menším stavom, ako sú nejaké malé bytové domy, rekonštrukcie a to je to, čo nás vlastne veľmi baví, hej. A veľakrát nás bavia aj práve náročné zadania, že ktoré sú také, že musíme vydolovať z toho maximum, že veľa treba sa o tom bavíme a prekreslujeme, meníme veci, aby sme to dostali vlastne do toho akoby čo najlepšieho výsledku. Ale že je to presne o tom klientovi, že vlastne keď nám dá dôveru, nie je to ani o peniazoch, že veľakrát robíme veľmi, veľmi low-costové zadania, že ten klient nemá na to veľa peňazí, ale keď nám nechá voľné ruky aj v rámci materiálov alebo veľakrát používa neštandardné riešenia treba. To sú ľudia, ktorí sa to boja samozrejme, pretože to ešte nikdy nevideli alebo nevedia, čo to spôsobí. A máme pár takýchto vecí zrealizovaných, kde trošku tých klientov sme možno museli, nechcem ani povedať, že pretlačiť, lebo vždy sa s nimi úplne otvorene o tom bavíme a nepretlačame si veci, ale že vysvetliť im, že čo to je, ukázať nejakú vzorku, materiál a potom vo finále, keď to zažili, postavené, tak boli z toho, že wow, že super to funguje proste, že nečakali sme, že to bude toto, že napríklad máme byt, ktorý je v takej tmavej vnútroblokovej časti takého starého domu. Tak vlastne sme nahradili priečky vlastne medzi spálňou a kúpeľňou, sme nahradili takými vlastne polopriesvitnými, takými translucentnými akoby stenami, ktoré fungujú jednak ako svietidlo, že sedím v obývačke, viem si zapnúť svetlo v kúpeľni, v izbe a vlastne rozsvieti sa mi celá stena a zároveň vlastne počas dňa mi vlastne dovolujú dostať to svetlo z tej svetlejšej časti práve do tej tmavšej, čo je tá spálňa a do kúpeľne, takže a že tiež tam bola taká tá polemika, že a bude to akusticky fungovať a nebudeme sa tam rušiť a podobne. A vlastne ten výsledok je super, že sme sa bavili s tou klientkou, či naša kamarátka a že super sa mi tam býva a že ďalší dvaja moji kamaráti si také priečky doma už urobili, hej, že je to jak showroom, takže sa veľmi z toho tešíme, že keď niekto aj tie nápady ako keby používa ďalej, že s nimi pracuje, takže. Ja si myslím, že náš vysnený projekt je taký, ktorý nás bude baviť. Asi tak by sa to povedal. Skoro všetky zatiaľ, takže. Asi všetky boli vysnené. Tak to je super, zároveň i udáváte trendy výstavních skříní u sebe doma. Tak to mi přijde hodně dobrý. Nakonec se zeptám, na čem teďka pracujete? Co od vás můžeme čekat novýho, nebo jestli nechcete se bavit o projektech, který teďka budete v nadcházející době nějakým způsobem prezentovat, tak třeba kam se myšlenkově ubíráte do budoucna? Když jste říkají, že nechcete mít jenom jednu nálepku. No, jednak to je možno aj v tej šírke toho zadania, to, čo si vlastne spomínala, že nemáme nejak zadefinované, že čo presne robíme, že nás baví práve tá šírka toho, že ideme od úplne malinkých zadaní, v podstate až nábytkových, že veľakrát pri tých vlastne bytoch alebo verejných interiéroch sa navrhujeme nábytky, čiže trošku kafreme dizajnerom do roboty, ale zároveň nás baví potom aj to, akoby tie veľké zadanie, veľa súťažíme, takže asi vlastne stále je to o tej šírke, o tej zábavnosti tej roboty. Momentálne pracujeme na hoteli Morava, na interiéroch, k čom nás prizvali Šebo Lichy, čo sú vlastne taký slovenský ateliér tiež, ktorí vlastne robia celkovú rekonštrukciu toho objektu. Je to vlastne funkcionalistická stavba od Bohuslava Fuchsa. A to je v niečom také momentálne také akože veľmi, veľmi zábavné, ale aj vážne zadanie, že vlastne snažíme sa ten dom nejak nepokaziť a vlastne pristúpiť k nemu. Takže akým spôsobom, samozrejme ho potrebujeme upraviť, má to byť akoby hotel znova, čiže ho potrebujeme upraviť do nejakých súčasných požiadaviek vlastne na tú ako keby hotelovú architektúru, ale opäť, že hľadať tú hranicu vlastne, že čo je ešte ten, že akým spôsobom vstúpiť do toho domu v podstate, aby sme ho nepokazili napríklad. Ale zároveň možno nejakým spôsobom doplnili, že nejdeme tam len tak pátosne, že nerobíme z toho akoby múzeum, proste má to byť funkčný dom, čiže prirodzene tam vkladáme nové veci, niekde robíme nové otvory, keď sú potrebné, ale vždy sa o tom bavíme vlastne, že čo je tá adekvátnosť toho zásahu, ako to má vyzerať. Ja by som ešte tak pre ilustráciu toho, že vlastne že tie mierky tých projektov sú naozaj rôzne, lebo to je veľký projekt, akože veľký hotel, veľká rekonštrukcia.
že robíme potom ešte malú chatu pre Národný park Nízke Tatry, niečo ako nejaké ich edukatívne malé centrum, malá chatka s bývaním a s nejakým akože zázemím. Že to je úplne že malý projekt, ktorý naozaj, že o tom úplne malom detaili je zase drevostavba a podobne. A zároveň ešte teraz vymýšľame veci na Flam Festival, s ktorým spolupracujeme už pár rokov a máme nejaké zadanie, ktoré musíme dodržať. Detské ihrisko. Zatiaľ nevieme, čo to ešte bude, je to veľmi náročné, lebo ten festival má teraz 10 rokov a vlastne oni to volajú, že to je malé ihrisko pre veľké deti. Až to má byť oslava akoby 10-ročného dieťaťa, ten festival, takže aj vizuál je taký. Takže to je taká ilustrácia toho, že my naozaj počas toho roka robíme fakt akože rôzne mierky, rôzne zadanie pre rôznych klientov, od individuálnych až po masy vlastne, takže to je to pekné, to sú tie ideálne zadania. Vypadá to, že vás to baví, tak já doufám, že vás to bude bavit i dál a děkuji moc krát, že jste přišli. Ďakujem aj vy. Ďakujem za pozvanie. Podcast Minimalistka nahráváme ve studiu Idealab na Pražském Břevnově. Objevujte současnou architekturu na webu archizoom.cz a sledujte nás na Instagramu. Přihlaste se k odběru newsletteru, který vám přinese zprávy ze světa architektury přímo do vašeho e-mailu. A pokud máte něco na srdci, napište nám na redakce@archizoom.cz. Děkujeme za vaši přízeň a těšíme se u dalšího dílu.